tejto sezóne baráže. Trenčín začal dobre, pretože vyhral úvodné 4 duely 3 krát za 3 body, ale následne nestačil na Prešov. Teraz pozor na túto príležitosť, do ktorej sa dostával Krajčovič. A potom teda tá prehra 5-6 po predĺžení so Skalicou, to už som spomínal. A Humenné, tak to vyhralo, ale teraz pozor, pretože Trenčania mali obrovskú šancu. Dešeno sa dostal do veľkej príležitosti, ale gól z toho nebol. Humenčania teda triumfovali nad Skalicou 3-2, potom ale prehrali po predĺžení v Prešove a následne prišli prehry za 0 bodov. Trenčínom so Skalicou a opäť s Prešovom. Takže Humenčania sa chcú dostať opäť na bodovú vlnu. Aktuálne sú teda poslední v tej tabuľke baráži. No ale mohli už po niekoľkých desiatkách sekúnd prehrávať. Rešeno ale neupratal puk za chrbát Romana Hurčíka. Ale no, keby videl tam rozbehnutého spoluhráča, tak by mu adresoval lepšiu prihrávku Hlaváč. Opäť Bubela, to je veľká príležitosť znovu pre Trenčín, ešte šanca trvá. Tak 4 minúty za nami, Trenčania môžu mať ďalšiu príležitosť. Teraz sú domáci nasťahovaní v pásme, sa nebude vylučovať. Košičania majú úplne iné starosti a zatiaľ tie starosti sú úspešné, pretože Košičania na úvod druhej tretiny proti Slovanu dali už 2 góly, tak vedú 2-0. Slovan má mečbal semifinálový, uvidíme, či ho využije. Zatiaľ to tak nevyzerá. Dešeno dostal sa späť k odrazenému puku Golier. Opora našej reprezentácie do 18 rokov, kvôli ktorej práve hrajú Trenčania tieto záverečné zápasy baráže na ľade v Piešťanoch, pretože Trenčín sa už pripravuje na tento sviatok hokeja, toho mládežníckeho aj v prenosoch na Šport. Čo nás možno sledovať naše najväčšie talenty. Dešeno a jeho neúspešné teda presediliny, ale Humenné Tým 29 hra číslo 66 končí krásne podrazenie. Čas 6:40 v HLK. Tedy Humenčania hrali najvyššiu súťaž. Humenčania tedy volali vo finále Prešov. Ale stále bola baráž, takže aj nepostupovali. Dešeno. Kolia. Nepardon, už postupili. Keď postupili, teraz pozor na túto situáciu, keď Dešeno padol, ale dá sa ďalej. Sú Trenčania pri puku rozostavení, Golier. Rovný iba popri mantineli. To začína byť trošku statické zo strany Trenčína. A teraz majú Trenčania obrovskú šancu, Dešeno vyušiel puk, napriek tomu je to gól! A Jordan Dešeno to dopravil do siete, aj keď to spracovanie bolo také... Držálek a Šmirko. Skaličania stále hrajú 0-0 bez gólov teda na Prešove. Žunka nezachytil tento puk. A tam robia chybu aj Humenčania. No pardon, Trenčania samozrejme, a Humenčania mohli hroziť. Nebezpečne to tam ako obranca nastreľoval, nahadzoval Miroslav Novota. Linet. Vymenil si puk s obrancami a už postupuje dopredu. Linet má teraz priestor. Stále Linet. Nepomohol si s Kurovským a tento puk odletel až do vlastného obranného pásma Humenčanom, ale tam je Dešeno. Šartka teraz otaví
a Philadelphia. No, to by bolo povedal pred touto sezónou, že práve tieto týmy sa dostanú do play-off a je to naozaj veľmi reálne. Ale vráťme sa do našich geografických šírok, pretože Trenčania majú šancu. Dobre sa s ním vrátil Novota. Hlavač nastreľuje. Sú tam Trenčania stále vo vysokom počte v útočnom pásme a snažia sa puck získať. Ale už ho má Humenné. Humenčania môžu postupovať dopredu a opäť sa tam dral aktívny Jakub Linet. Ale už priestor zase pre Duklu upokojiť celú situáciu. Tu sa úplne podarilo Dubelovi a tak znovu Humenčania môžu dorážať v bránkovisku. Sa ocitol voľný jeden z hostujúcich hráčov. Bol to Kurovský. Hlavač. Levý a Užal na červenej čiare. Ale prenika do útočného pásma, nie je zatiaľ zastavený. Aj keď si nováci priaznivci pýtali faul. No a zase Trenčína do Piešťan nie je ďaleko. Bez zastavky rýchlikom. Je hodinka autom po diaľnici. Takže tých fanúšikov mohlo byť celkom dosť. A to by bol offside, ak by Humenčania hrali defenzívu. Teraz možno áno. Ale táto strela z hokejky Rimareva bola veľmi nepresná. No, Humenčania opäť majú príležitosť. Dorážky sa však zatiaľ nedostávajú. Ešte by mohli stihnúť vyslať puk na bránku Žunku. Už to možno prekombinovali na prihrávka. Do ostrého uhla pre exekúciu možno bola najvyššie. A tak sa končí prvá tretina, ktorá... No. Al si pýta puk na bránkou. Barony mohol neprihral. No, tak je tam zmena. Al teda na miesto Krajčoviča v prvom útoku. Tak to úplne fungovalo, tak ako by si to Bjorkstrand predstavoval. A tak vrátil Ála do prvej lajny. Valeri, jeho zakončenie. Ale stále hrá so Skalicou 0-0. Teraz chýba a využiť to môže Bellerif, ktorý zapoval Bubelovi. A s týmito hráčmi je Bukarc, takže to Bjorkstrand experimentoval iba jednu tretinu, už to vrátil do tých pôvodných formácií. Účastník 8 svetových šampionátov. 40 zápasov, to je naozaj veľmi slušné číslo. Nejak posoval puk na Dešenoa. No si to aj diskutovali, takto vymysleli to na trestnej lavici. Collier hádzal to do ohňa, ale v puku sa dostávajú Trenčania v strednom pásme, konkrétne Dešeno. Tak Humenné nevyužilo tú dlhočíznu presilovku od dvoch hráčov. Collier. Opäť Adam Collier. Dešeno čaká na prihrávku. Veroni. A dal Ála aj Dešenoa. Filibal na Colliera. Je Krajč, ktorý ešte hľadal spoluhráča na druhej strane. Priestor teraz pre Humenčanov. Zakončí
Točenie nepresné. A dopredu vyráža Krajč. Teraz pozor, že ďalší úder. Bezúch, opäť Šiška. S Krajčovičom sú tam na rade. Šiška, Bezúch si pýtal pred bránkou. Ale už bude pokrytý, Šiška. No, čaká, kým sa mu niekto zumne ukáže a teraz to dal až na modrú čiaru. Bezúch. Mier. To je dobrá pozícia, ale Šiška neprekonáva Určíka. Opäť Krajč. A Udene robí trestuhodné chyby. Apšanský, Krajč. Dec pred bránkou, je tam aj Apšanský gól! 3-0, Trenčania potom predsa len dávajú ten tretí gól v aktuálnej tretine. Očí pre puk, ale Železko si mal držať Lapšanského, ktorý tam ušiel na druhej strane. V 33. minúte gól! Skúsený 36-ročný Adam Lapšanský teda dáva svoj druhý gól v baráži, ale teraz je tu gól číslo 4 podaní Dukly. Tak nič to prišlo a Robert Kukarc sa presadil 4-0. No tak toto už zatiaľ sa ani jednému týmu nepodarilo udržať nulu. Tam môže byť prvý, ale pozor, pretože no pôjde ďaleko a zvládol to, ale pozor, pretože ešte je tu Toma. Ale už sa trenčiansky golman vrátil do bránky a rovnako pomáhajú mu aj spoluhráči Verony. Golier. Vešeno štartuje dopredu. Golier na modrej čiare. Míňa si z Verony, Golierová strela, ešte dorážky. Bubela na Veronyho. Znovu Verony. Krížne na Dešeno a tomu puk podskočil. A to bol problém. Bubela. Verony. Golierová strela, triafa len Krajňáka. Verony, otvára sa priestor, ale presnosť, čoho môže ťažiť hosťujúci tým, ale Vaško sa tu nedostal. Konec. Toma teraz získava puk. Minúta a pol do konca druhej tretiny. Toma. Rábel si pýtal prihrávku od Vaška. Opäť Toma. Smeroval pred bránku, ale tamto je preústené. Umenčania málo hrozia, sú málo nebezpeční. Platí naďalej. Golier. 1 na 1, šikovne Adam Golier, ale už to zabrzdil, pretože nemal podporu spoluhráčov v útočnom pásme. Bubela. Napáda ho Kurovský, stále Miloš Bubela. Vymenil si puk s Pavúkom. Menčania teraz majú priestor. Zakončujú, ale Žunka tento pokus Vaška likviduje. Vrábel v rohu. Proti nemu výborne Šiška. A dopredu ide Bellery. Golier to bol na pravej strane, ktorý sa vyznamenal v obrane a potom si pýtal prihrávku aj v útoku. Bellery.
respektíve ten bezúch. Jeho! Forsbergovka nevyšla a nie je z toho druhý gól pre skúseného rodáka zo Spišskej Novej Vsi a odchovanca Spišsko-Novačského hokeja, ktorý toho teda vo svete a hlavne v Európe a hlavne na Slovensku pobehal dosť. A hral v menom. Treba tiež spomenúť. V tej extraligovej sezóne 2023-2024 na Humenné odohral 40 duelov, strelil 9 gólov. Teraz sa Humenčania radujú, ale rozhodca ospažil. Ešte 5 zápasov do konca baráže. Je veľmi skoro rozhodnuté. Valeri vyjde dopredu. Valeri individuálne. Jeho pokus bol zblokovaný. Jak skončil sa už aj duel na Slovane a Košice. Vyhrali 3-0, takže znížili na 2-3 na zápasy. No a doma budú môcť vyrovnať a vynútiť si 7. zápas. Bubela. Stále Miloš Bubela. Má tam Hlaváča, Bubela. Obchádza exekúciu, ale ten ho bráni. Stále Miloš Bubela. Exekúcia pritlačil a Bubela vyhnal svoj tým z pásma. Znovu Bubela. Presne na Bukarca. Rozbieha sa Humenné dopredu. Borov. Okolí ho strela. Humenčania dorážajú. Chavčík zachytáva puk za bránkou. Napáda Bukarc. Toma. Pabuk. Humenčania prenikajú dopredu. Pavúk vypálil, iba popri mantineli posúva. Ešte stále bojujú Humenčania o puk, ale získavajú domáci. Lapšanský. Je to také čakanie na nejakú chybu. Bubela vyhral odhadzovanie proti Linetovi. Bukarc napáda. Humenčania idú dopredu. Ale je to iba po obvode. Keď sa góly nedávajú. Teraz Humenčania bojovali o puk za bránkou Humenného, ale nezískali ho a tak dopredu idú Humenčania, ktorí budú mať v dispozícii presilovku. No tak ešte teraz takmer strata, napáda Šiška a Humenčania sa nevedia usadiť v pásme. Trenčania patrili v lige medzi tie týmy, ktoré nedostávali úplne veľa gólov. Tie zápasy často neprinášali úplne nejaké veľké prestrelky. Trenčania tú defenzívu dali medzi nimi. Ofenzívu, ale to asi zažehnalo, áno. Už oba týmy išli striedať. Krajčovič vyráža dopredu. Tady ten už trenčiansky priaznivci oslavujú toto víťazstvo, ktoré sa rodí. Šiška. Bezúch na Krajčoviča. Ešte je tam rana. Aj dorážka od Šišku. Šiška to prepasíruje na starostu. Tam si pýtal krížne Bezúch. Ale starosta po mantineli posúval na Krajčoviča. Ešte Krajčovič na Bezúcha. Olier. Opäť Bezúch. Starosta. Rana z Vídželiu. Hurčík. Teraz krásne Krajčovič to splnil na čepeli.